Ahojte, Mišo Reiter, magazín Touchit a so mnou aj ďalšie video. V ňom sa pozrieme na štýlový notebook, ktorý dobre vyzerá, ale zároveň je to aj užitočný spoločník. Mám tu stroj, ktorý je ľahký a ešte aj dobre vyzerá. Akurát ja viem, že len dobre vyzerať by vám v praxi asi veľmi nepomohlo. ThinkBook je nová séria od Lenova. Nie je to IdeaPad ani ThinkPad. Je to prémiový model, ktorý máme teraz aktuálne v 13-palcovej verzii. Na jeseň sa dočkáme aj jeho väčších verzií 14 a 15-palcových. Poďme sa ale teraz pozrieť na to, čo Lenovo pripravilo v tomto notebooku a čo nová séria umožňuje. Pozrime sa najprv na to, ako tento notebook vyzerá. Je to 13-palcový notebook, má malé šikovné telo a je z hliníka. Je to notebook, ktorý môžete používať v kancelárii, na pracovnom stole a rovnako dobre aj v kaviarni, kde nemáte veľa priestoru na to, aby ste sa s ním rozťahovali. Dokonca sa veľmi dobre používa aj v sedačkách zvaných Piccolo. To keby ste si náhodou ku práci chceli objednať nejaké kapučko alebo presičko. Vlastne nezáleží na tom, či si k tomuto notebooku dáte smrťáka alebo tradičný sifón. Výrobca hovorí, že klávesnica je odolná až do 60 ml tekutiny. Pozor na to, veľké pivo by tento notebook mohlo spoľahlivo opiť. ThinkBook je hybrid medzi ThinkPadom a IdeaPadom. To znamená, že máte tradičnú ochranu od Lenova proti pádom a proti vysokému tlaku. Tento notebook môžete zabaliť aj do preplnenej batožiny. Veko je z hliníka, opierka na ruky takisto, spodná časť tradične z plastu. Avšak nebude vás toľko studeniť. Hybridných vecí je tu viac. Týka sa aj spomínanej klávesnice. Klávesnica sa viac podobá na IdeaPadovú klávesnicu, má biele podsvietenie, to znamená, že môžete pracovať aj v noci. Na rozdiel od ThinkPadu tu chýba klasický touchpad, to znamená, že máte jednoduchý touchpad, volá sa clickpad, pretože sa dá naozaj stlačiť a máte v ňom dve tlačidlá myši. Nemáte tu klobúčik trackpoint, ale s touchpadom sa veľmi dobre pracuje a nemáme k nemu žiadne výhrady. Klávesnica je tichá a to vrátane medzerníka. Presne takto si predstavujeme notebook novej generácie. No a v rámci prispôsobenia a malých zmien tu máte aj špeciálne biznisové klávesy. Sú dve a sú určené pre Skype for Business, to znamená, že s nimi môžete prijať aj ukončiť hovor. Ďalšou špecialitou je tlačidlo na vypnutie alebo zapnutie notebooku. Toto tlačidlo je kruhové, má biele alebo zelené podsvietenie a zároveň je to snímač o tlačku prstov. Funguje bezchybne a rýchlo. Veko notebooku sa dá otvoriť až o 180 stupňov. To je dobrá správa pre tých, čo pracujete po sediačky alebo po stojačky a chcete na displej za každých okolností dobre vidieť. Displej síce nie je dotykový, ale aj tak sa nám tento koncept páči a takto by mohol vyzerať každý klop notebooku. Máme tu ešte jeden konštrukčný prvok, na ktorý by som chcel upozorniť. Predná strana je šikmo zrezaná, to uľahčuje otváranie tohto notebooku. Avšak veko stále neotvoríte jednou rukou bez toho, aby ste si nedvíhali základňu. A je tu ešte jedna vynikajúca vec, volá sa ThinkShutter. Je to veľmi dobrá vec pre tých, čo vysadili tabletky a opäť sa im dostáva pocit, že ich niekto sleduje. Je to totiž mechanicky kryt na webovú kameru. To znamená, že keď ju nepoužívate alebo keď chcete mať istotu súkromia, jednoducho kryt zaklapnete a nebude vás vidno. Pozor na to, ak sa prihlasujete do systému, tak môžete využiť aj prihlasovanie pomocou tváre a vtedy je lepšie záklopku otvoriť a systém vás bezpečne prihlási. Keďže tento notebook je hybrid, to znamená, máte pracovný aj multimediálny stroj. Výrobca použil reproduktory Harman s podporou Dolby Audio. Obe moje uši odporúčajú tento zvuk. Je výrazne kvalitnejší než to, čo bežne máte v notebookoch. Funkcia, ktorú Lenovo integrovalo do tohto notebooku a zladilo ju s hardverom aj s operačným systémom, sa volá Instant On a Instant Off. To znamená, že otvoríte notebook, chvíľku počkáte, prihlásite sa otlačkom prsta a za 7 sekúnd ste naozaj na pracovnej ploche Windowsu. Notebook je na to, aby ste si ho mohli zaklapnúť a zobrať kamkoľvek so sebou. Kamkoľvek ale znamená väčšinou aj riziko, že nebudete mať z čoho tento notebook napájať. To znamená, že oceníte výdrž, ale aj rýchlosť nabitia. V tomto prípade máte extra funkciu navyše a to je nabitie na 80% kapacity len za 1 hodinu. To je niečo, na čo si takisto veľmi rýchle zvyknete. Roky skúseností s prenosnými počítačmi, ktoré mám, vždycky varovali pred novou sériou. ThinkBook je nová séria od výrobcu Lenovo, ten má ThinkPady a IdeaPady a rôzne ďalšie série. Toto je úplne niečo nové a tak človek k tomu pristupuje možno s nejakou dávkou nedôvery. Je však veľmi dobre vyladený a Lenovo spojilo svoje skúsenosti z minula a pripravilo naozaj hodného zástupcu svojej značky. Notebook sme si v redakcii detailne vyskúšali a preverili sme ho jednak v kancelárii, v kaviarni, ale aj na cestách. Je veľmi dobre vyladený, čo sa týka hardveru a softveru a dá sa naň spoľahnúť. Reálne vydrží na batériu až 6,5 hodiny. Opakovanie je babka matka múdrosti, takže poďme si zhrnúť možnosti notebooku ThinkBook 13S. Poďme sa teraz pozrieť najprv na veci, ktoré sa nám páčili. V prvom rade sú to tenké rámiky okolo displeja,
infračervená kamera na prihlasovanie pomocou tváre, 6,5 hodinová výdrž na batériu, tichá a vodeodolná klávesnica a zároveň tichá prevádzka v kancelárskom režime. No a ako to už býva, je tu aj niečo, čo sa nám celkom nepáčilo. V prvom rade je to USB-C port, ktorý nemá podporu napájania. To znamená, že tento notebook budete musieť napájať iba s dodávaným adaptérom so žltým obdĺžnikovým koncom. USB-C port v takomto notebooku a bez podpory napájania, tak toto je za mňa fail. No a druhá vec, ktorá sa mi celkom nepáčila, je to, že tu chýba podpora pamäťových kariet. Možno si v Lenove myslia, že pamäťové karty už dneska nikto nepoužíva. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať like a nezabudnite nám napísať aj komentár, čo by ste chceli vedieť ďalej o tomto notebooku a my vám radi odpovieme. No a ak ste sa dopozerali až sem, ja vám ďakujem a teším sa niekedy na budúce. Dovidenia.